Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem React.js na stránke Kodii. Som v časti tréning, venujem sa tu vstupným poliam. Dnešnou úlohou je zobraziť ako komponent zoznam, kde si môžeme vyberať ovocie. Máme tu jablko a pomaranč a máme si zvoliť nejaké predvolené ovocie. Na to využívame tento atribút vybrané. Tu máme jablko. Tu máme pomaranč. Keď máme nejaký zoznam, z ktorého sa dajú vyberať možnosti, tak k predvolenej hodnote sa dostaneme pomocou atribútu value a my sa potrebujeme dostať k hodnote toho atribútu vybraný. Už vieme, že na to sa využije objekt props, objekt vlasy a vlastnosť vybraný. Takže bude to táto možnosť. Otestujeme si to a môžem to aj odoslať. Budem mať menej bodov za sústredenosť a rýchlosť, ale je to celkom dobré. To je z toho dôvodu, že nahrávam toto video a odchádzam z tejto obrazovky. To všetko táto stránka sleduje.